92-ročná Helen z Floridy v návale zúrivosti vystrelila na dom svojho 53-ročného suseda 4 dávky zo samopalu. Strely našťastie nikoho nezranili. Sused uviedol, že s dôchodkyňou bol najskôr za dobré. Dokonca mu raz navarila večeru a on jej za to poďakoval nevinným boskom na tvár. Vzťahy sa vyhrotili potom, ako sa jej zdôveril, že má novú priateľku. Odvtedy na neho ustavične zazerala a vyvrcholilo to streľbou. Helen má však inú verziu. Tvrdí, že mu vyvárala pravidelne, no posledné mesiace jej začal klamať a odmietal platiť za stravovanie boskami, na ktoré si už zvykla. Dôchodkyňa teraz čeli obvineniu zo zbrojeného útoku. Kurník zo samopalu. Kde má dôchodkyňa samopal? Ja neviem, čo si Zajačík myslel, akože bude jesť zadarmo, alebo čo však, lebo však tie bosky boli vlastne gastráče, ale aj tak by som Helen poradil, že nech ho nechá ísť a nech má on tú mladú. Však vieme, že tie mladé baby dnes už nevedia veľmi dobre variť. On sa vráti naspäť, lenže zase na druhej strane ona má 92 rokov a či už nebude neskoro. Ale tak aspoň Helen drží palce, aspoň posledná večera bude. Ja si myslím, že náš pán Danko, ktorý prestal boskávať pána Lavrova, že to je dosť nebezpečné, pretože pán Lavrov si na to zvykol, bude mu to chýbať a ja sa obávam, že začne strieľať. Ježišmária, to ani nie. No. Uvidíme, čo títo dvaja primáti vedú. No. A to znamená, že by akože pán Danko mohol zachrániť mier sveta tým, že by sa muckal s Lavrovom? No, určite má v tom pokračovať. Ja myslím, že on udržiava stále kontakt so Žužovou, ale nechajme to tak, po celom tele ju chcel boskávať.